Dobrý deň, ja som Miroslav Mlynárček a lekcia, o ktorej vám dnes budem hovoriť, je Balkánsky polostrov v ranom stredoveku. Najprv povieme, čo je naším dnešným cieľom a čo je to, čo máme vedieť na konci lekcie. Naším dnešným cieľom je prijatie kľúčových pojmov o Balkánskom polostrove v ranom stredoveku, analyzovanie príčin a dôsledkov kľúčových udalostí v dejinách Balkánskeho polostrova v ranom stredoveku a rozvíjanie schopnosti vynachádzať sa na historickej mape. Znamená, aby sme vedeli ukázať, kde sa nachádza Balkánsky poloostrov, kde sa nachádzali srbské kraje a na ktorom území sa rozprestierala Bulharská ríša. Kľúčové pojmy pre dnešnú lekciu sú Sklavínie, spis o národoch, Dukľa, Raška, Vlastimíroviťovci, Bulharská ríša a osobnosti, ako čo sú knieža Vlastimír, knieža Časlav, cár Simeon, cár Samuilo, kráľ Michajlo a veľký župan Vukan. Na konci dnešnej vyučovacej jednotky budeme vedieť napočítať národy a štáty na Balkáne v ranom stredoveku, určiť priestor a chronológiu Balkána v ranom stredoveku, vysvetliť príčiny, dôsledky a význam kľúčových udalostí a osobností, určiť vzťahy príčin a dôsledkov kľúčových udalostí, ukázať na mape, kde sa odohrávali kľúčové udalosti, používať základné historické pojmy týkajúce sa Balkánskeho poloostrova v ranom stredoveku, vyvodiť záver o prepojení medzi národnou históriou a regionálnou a európskou históriou a ktoré historické pramene patria tomuto obdobiu. Najprv povieme, dokiaľ trval raný stredovek. Znamená, raný stredovek trval od 5. storočia až do 11. storočia. Veľkú časť Balkánskeho poloostrova v ranom stredoveku osídlili južní Slovania. Územia, obývané Slovanmi, Byzantínci nazývali Sklavínie. Sklavínie boli od seba oddelené a mali svojich pánov. Srbi a Chorváti zaberajú významné miesto v skupine južných Slovanov. O právlasti Srbov je známe veľmi málo. Srbi prišli na Balkán z územia zvaného Biele Srbsko, ktoré sa nachádzalo v susedstve Franskej ríše, v oblasti okolo rieky Visly, na území dnešného Poľska. Srbi a Chorváti sa na Balkán prisťahovali okolo roku 630 za vlády byzantského cisára Heraklea I., ktorý panoval od roku 610 do roku 641. Hlavným historickým prameňom pre ich prisťahovanie je spis o národoch alebo De administrando imperio, ktoré zostavil byzantský cisár Konštantín VII Porfirogenet. On panoval od roku 913 do roku 959, znamená, tento spis o národoch je z 10. storočia. Podľa tohto zdroja Srbi a Chorváti prišli na Balkán nedlho po veľkom byzantskom víťazstve nad Avarmi v roku 626 a prišli so súhlasom byzantského cisára Heraklea a mali byť spojencami pri obrane ríše pred útokmi ostatných kmeňov. Chorváti osídlili severozápadné oblasti Balkánu a Srbi osídlili tie oblasti, ktoré boli ďalej na juhovýchod. Hranicou medzi Srbmi a Chorvátmi bola rieka Cetina. Prvým známym srbským panovníkom bol knieža Vyšeslav, ktorý vládol na konci 8. storočia. Pre nedostatok historických prameňov toto najskoršie obdobie srbských dejín vo veľkej miere je neznáme. Keď prišli na Balkán, Srbi boli dobre organizovaným kmeňom, čo malo za následok, že sa okolo nich zhromaždili ďalšie príbuzné slovanské kmene. Zo všetkých slovanských skupín na Balkáne sa podarilo vybudovať štátnu organizáciu pomerne skoro iba Srbom a Chorvátom. Znamená, ostatné skupiny Slovanov sa potom zhromaždili okolo týchto dvoch kmeňov a prijali ich kmeňové meno. Srbi priniesli na Balkán slovanské dedičstvo, ktoré pozostávalo z jazyka, kultúry, pohanského náboženstva a legend o pôvode.
Prvá vlna pokresťančovania Srbov bola po ich príchode na Balkán v 7. storočí, ale bola neúspešná. Oveľa úspešnejšia vlna pokresťančovania Srbov bola v 9. storočí, okolo roku 870, keď Srby konečne prijali kresťanstvo. Bolo to za vlády byzantského cisára Bazila I. V období od prijatia kresťanstva do konca 12. storočia Srby boli pod veľkým vplyvom pokrokovej civilizácie Byzantskej ríše. Aj keď Srby utrpeli aj určitý vplyv z latinského sveta, západnej Európy, pre ich rozvoj mala zásadný význam byzantská civilizácia. Srby vtedy získali byzantské príznaky, ktoré budú pre nich charakteristické v nasledujúcich storočiach. V prvých storočiach po príchode na Balkán Srby neboli zhromaždení v jednom spoločnom štáte, ale vytvorili niekoľko krajov, čo mali štátnu organizáciu. Tieto kraje boli pod vládou Byzancie, ale niektoré srbské kraje sa však neustále pokúšali získať si nezávislosť od Byzancie. Na pobreží Jadranského mora boli 4 srbské kraje. Dukľa, neskôr nazývaná Zeta, tiahnúca sa od ústia Bojany po boku Kotorsku. Potom Travúnia, ktorá zaoberala územie od boky Kotorskej po Dubrovnik. Potom Záchumlie, ktoré zaoberalo územie od Dubrovnika po Neretvu, a Pagánia na území od Neretvy po rieku Cetinu. On má názov Pagánia, pretože najdlhšie odolávala kresťanstvo. V zázemí týchto oblastí, to je vo vnútrozemí Balkánu, bol najvýznamnejší kraj, to je Srbsko. Stredisko Srbska bolo v meste Ras a preto sa Srbsko nazývalo ešte aj Raška. V tomto najskoršom období Bosna bola súčasťou Srbska. Bosna bola v tomto období iba geografický pojem a neskôr, počas stredoveku, Bosna sa stáva samostatným štátom, ktorého vládcovia niesli titul bán. Srbsko sa tiahlo od rieky Ibar na východe do Chorvátska na západe. V týchto krajoch, ktoré obývali, Srby zastihli pomerne malý počet starousadlíkov, ktorých čiastočne zničili, vyhnali alebo nakoniec asimilovali. Išlo teda po oblasti, ktoré boli v predchádzajúcom období spustošené Avarmi. Srby väčšinou žili v roztrúsených spoločenstvách, ktoré sa nazývali župy, a na ich čele stáli župani. Čo sa týka Bulharov, Bulhari boli azijský kmeň tureckého pôvodu. Na ľavý breh dolného Dunaja sa dostali v 70. rokoch 7. storočia, potom prešli cez Dunaj a osídlili oblasť medzi riekou Dunaj a pohorím Balkán. Oni podmanili slovanské obyvateľstvo, ktoré zastihli v tejto oblasti, a v roku 681 vytvorili štát. Keďže však bolo Slovanov viac, postupom času sa Bulhári so Slovanmi asimilovali. Bulharom sa podarilo presadiť svoje meno Slovanom, ale prijali od Slovanov jazyk a kultúru. Preto aj Bulharov dnes zaraďujeme do skupiny južných Slovanov. Bulhári prijali kresťanstvo v roku 864 za vlády kniežaťa Borisa. Bulhári sa čoskoro po založení štátu stali súperom Byzantskej ríše. Najväčší zostup Bulharsko zaznamenalo za vlády Simeona, ktorý panoval od roku 893 do roku 927. V roku 913 sa Simeon vyhlásil za cisára a založil prvú bulharskú ríšu. V tom čase to bol najsilnejší štát na Balkáne. Vtedy sa pod Simeonovú vládu dostalo aj Srbsko a Bulharsko veľmi ohrozovalo aj samú Byzanciu. Však po Simeonovej smrti prišlo do úpadku moci bulharského štátu a Byzancii sa nakoniec podarilo bulharskú ríšu poraziť. V polovici 9. storočia sa sformovala prvá srbská vládnúca dynastia. Bola to dynastia Vlastimírovitevcov. Názov dostala podľa kniežaťa Vlastimíra, ktorý bol potomkom prvého známeho srbského panovníka Vyšeslava. Vlastimírovitevcom sa podarilo rozšíriť svoju moc na Travúniu. Koncom 9. storočia prišlo medzi
Vlastimírovými synmi Mutimírom, Strojimírom a Gojnikom ku konfliktu o trón, čo malo za dôsledok oslabenie obranej moci Srbska. V roku 924 Srbsko padlo pod vládu Bulharska a pri tej príležitosti Bulhári odviedli do zajatia veľký počet Srbov. Po smrti bulharského cára Simeona v roku 927 sa Srbsko pomocou Byzancie vyslobodilo bulharskej moci. Vtedy sa na čelo srbského štátu dostal knieža Časlav. On panoval od roku 927 do okolo roku 950. On bol posledný panovník z dynastie Vlastimírovičovcov. Časlavovi sa podarilo uniknúť z bulharského zajatia, utiekol do Srbska, prevzal kniežaciu moc, zoskupil rozprchnuté obyvateľstvo, osídlil krajinu a tak sa mu podarilo obnoviť Srbsko. Za vlády kniežaťa Časlava sa na severných hraniciach Srbska objavilo nové nebezpečenstvo. To boli Maďari. Začali ohrozovať srbské severné hranice a v jednom boji medzi Srbmi a Maďarmi okolo roku 950 knieža Časlav zahynul. Nevieme, čo sa potom dialo v Srbsku. Na celé storočie sa správy o oblastiach vo vnútrozemí Balkánu v byzantských historických prameňoch zastavili. Pozornosť byzantských spisovateľov sa presunula na prímorské kraje, predovšetkým na Dukľu. Je známe to, že územie Srbska sa v druhej polovici 10. storočia ocitlo v rámci nového štátu Samuilovho cárstva. Na Balkáne v roku 976 vypuklo povstanie proti byzantskej vláde. Na čele povstalcov stál Samuilo. Samuilo sa vyhlásil za cisára a chcel obnoviť bulharskú ríšu. Stredisko jeho štátu bolo v Ochride. Samuilo vo niekoľkých bitkách porazil byzantské vojsko a dobil veľké časti byzantskej ríše na Balkáne. Samuilov štát zaberal najväčšiu časť balkánskeho polostrova, tiahol sa na juh až po Peloponés a na severe až po Dunaj. Samuilo dobil aj Srbsko a Dukľu, ktoré sa tak stali súčasťou Samuilovho cárstva. Vidíme, že srbské kraje v ranom stredoveku často menili svojich pánov. Keď v Carihrade stabilizovali vnútornú situáciu, Byzantínci sa obrátili k Samuilovmu štátu. V bitke na Belasici v roku 1014 byzantský cisár Bazil II, ktorý panoval od roku 976 do roku 1025, spôsobil ťažkú porážku Samuilovmu vojsku. Byzantínci skončili toto veľké víťazstvo strašným trestom. Oslepili väčšinu nepriateľského vojska, asi okolo 15 000 vojakov. Krátko po tejto porážke cár Samuilo zomrel. Bazil II, podľa toho, ako sa správal voči porazenému nepriateľovi, získal meno Bulharobíca. Bazil II potom v roku 1018 dobil Ochrid a tak zničil Samuilovo cárstvo. Obnovil byzantskú moc na Balkáne a vrátil severné hranice Byzancie na Sávu a Dunaj. Bazil II tedy založil v Ochride ochridský archiepiskopát, ktorý mal svoju autokefálnosť. V Dukli v tomto období panovala dynastia Vojislavljevičovcov. Koncom 10. storočia, počas bojov medzi Byzanciou a Samuilom, narástla vážnosť Dukly. Počas dobývania tejto oblasti Samuilo zajal duklianského kniežaťa Jovana Vladimíra a držal ho ako väzňa na svojom dvore. Vďaka Samuilovej dcére Kosare Jovan Vladimír bol vyslobodený zo zajatia a vrátil sa do Dukly. Najmä Kosara sa zamilovala do Vladimíra, tak ho Samuilo oženil so svojou dcérou a vrátil do Dukly ako svojho zástupcu. Po Samuilovej smrti Jovana Vladimíra zabil Samuilov synovec a posledný vládca Samuilovho štátu Jovan Vladislav. Jovana Vladimíra neskoršie vyhlásili za svätého. Po rozpade Samuilovho štátu v Dukli vládol Stefan Vojislav, bratranec Jovana Vladimíra. V roku 1042 Stefan Vojislav spôsobil byzantskému vojsku veľkú porážku a podarilo sa mu Dukľu osamostatniť od Byzancie. V tomto boji s Byzanciou Stefan Vojislav sa prejavil ako múdry a obratný vojvodca.
On nechal byzantské oddiely plieniť oblasti na rovine a potom ich dočkal v horských priesmykoch. Cisár nariadil Michailovi, byzantskému veliteľovi v Dráči, aby zhromaždil vojsko a pohol sa na Dukľu. Jeden byzantský kronikár o tomto boji napísal nasledovne. Srbi im, ako sa rozpráva, úmyselne dovolili vojsť. Keď Michailo rozhodol, že plienenia je dosť, a keď zhromaždil veľa koristí a zajacov a prišiel čas návratu, a keď idúc prišli do priesmykov, tedy nepriatelia z výšin začali hádzať z kamenie a zasahovať šípmi a všetkými možnými vrhacími strojmi, váľať ohromné skaly, kým tí okolo Michaila nemohli použiť ani ruky, ani zbraň, ani vôbec preukázať dôkaz odvahy. Niektorí zasiahnutí hneď zahynuli, iní sa z príkrého svahu zrútili a biedne skončili, takže sa okolité rokliny a riečne korytá naplnili mŕtvolami a stáli sa priechodnými pre prenasledovateľov. Málo byzantských vojakov sa zachránilo útekom. Bolo to, ako píše tento byzantský kronikár, smutný a k slzám dojímajúci výjav. Znamená, vidíme, ako vyzerala táto bitka medzi dukľanským panovníkom Stefanom Vojislavom a Byzantínci. Po Stefanovi Vojislavovi nastúpil jeho syn Michailo. On zdedil dosť silný štát a podarilo sa mu zachovať nezávislosť Dukly. V roku 1077 dostal od rímskeho pápeža kráľovskú krunu a stal sa tak prvým srbským kráľom. Dukľa sa stala kráľovstvom a tak získala medzinárodné uznanie. Michailov nástupca bol jeho syn Bodin. Bodin k Dukli pripojil Rašku a Bosnu a vymenoval tam svojich zástupcov. Podarilo sa mu povýšiť episkopát Báre na archiepiskopát. Po Bodinovej smrti na začiatku 12. storočia moc kráľovstva Dukľa zoslavla. Dukľa stratila svoju samostatnosť a znovu padla pod vlast Byzancii. Vedúcu úlohu v boji proti Byzancii prevzalo Srbsko, čiže Raška. Namiesto Dukle sa Raška stála strediskom spájania srbských krajín. Znamená, pred koncom 11. storočia sa ťažisko boja proti Byzancii presunulo z pobrežných krajov do vnútrozemia Balkánu. Jedným zo zástupcov, ktorých vymenoval Bodin v Raške, bol veľký župan Vukan. On bol zakladateľom dynastie Vukánovičovcov. Cisár Alexios I. Komnenos viedol osobne vojsko trikrát proti Ráške. Bolo to v roku 1091, 1093 a 1094. Konflikty boli ukončené posle rokovania medzi Vukanom a cisárom Alexiom I. Na žiadosť cisára Vukan musel odovzdať dvoch svojich synov ako rukojemníkov do Carihradu a potom nasledovali mierne roky. Počas byzantsko-maďarských konfliktov, ktorých Raška bola na strane Maďarov, Rašky veľkí župáni viedli boj za nezávislosť srbských krajov. Za vlády Uroša I. Raška zvlášť spolupracovala s Maďarskom, čiže Uhorskom. Jelena, dcéra veľkého župána Uroša I., bola manželkou jedného a matkou druhého uhorského kráľa a jej brat Beloš bol jedným z najmocnejších ľudí v Uhorsku. Aj napriek veľkému úsiliu Urošovi I. sa nepodarilo získať samostatnosť Rašky. Po neposlušnosti srbských veľkých županov byzantský cisár Manuel I. Komnenos sa rozhodol zvrhnúť dynastiu Vukánovičovcov. On okolo roku 1165 postavil v Raške za veľkého župána Tichomira. Tichomir vládol so svojimi bratmi a jeden z nich bol Stefan Nemanja, zakladateľ dynastie Nemaničovcov, najdôležitejšej aj najdlhšie trvajúcej srbskej dynastie v stredoveku. Znamená, pred Raškou sa otvárala jedna veľká a slávna epocha. Týmto sme prišli aj ku koncu dnešnej vyučovacej jednotky. Zostalo nám ešte, ak si raz zopakujeme kľúčové udalosti, o ktorých sme hovorili v tejto lekcii. Územia, ktoré osídlili Slovania na Balkáne, sa v byzantských historických prameňoch nazývajú Sklavínie. Srbi a Chorváti sa na Balkán dosťahovali v 7. storočí počas panovania byzantského cisára Heraklea I.
Najvýznamnejší historický prameň, ktorý nám hovorí o príchode Srbov a Chorvátov na Balkán, je spis o národoch byzantského cisára Konštantína VII. Porfirogeneta. Srbi prijali kresťanstvo v druhej polovici 9. storočia a boli pod veľkým vplyvom byzantskej civilizácie. Po príchode na Balkán Srbi neboli zhromaždení v jednom spoločnom štáte, ale vytvorili niekoľko krajov, čo mali štátnu organizáciu. Boli to Dukľa, Travúnia, Záchumľe, Pagánia a Srbsko, čiže Raška. Prvá srbská vládnúca dynastia bola dynastia Vlastimírovitevcov. Ona dostala názov po kniežaťu Vlastimíru, ktorý panoval polovicou 9. storočia. Koncom 9. storočia Byzancia na Balkáne dostala nového súpera. Bola to prvá bulharská ríša na čele s cárom Simeonom. Cár Simeon dobil aj srbské kraje, ale po jeho smrti knieža Časlav obnovil Srbsko. Počas cára Samuila srbské kraje boli časťou Samuilovho cárstva. Veľká Samuilova porážka na Belasici v roku 1014 a pád Ochridu v roku 1018 znamenali koniec Samuilovho cárstva, ako aj to, že srbské kraje znovu zmenili svojho pána, čiže teraz padli znovu pod vlast Byzancie. V 11. storočí prišlo do rozmachu Dukly. Tu vládla dynastia Vojislávlevitevcov a počas Stefana Vojislava Dukľa sa osamostatnila od Byzancie a jeho nástupca Michajlo sa stal prvým srbským kráľom. Znamená, on dostal kráľovskú korunu od rímskeho pápežu. Koncom 11. storočia moc Dukle zoslabla a začiatkom 12. storočia prišlo do rozmachu Rašky. Tu panovala dynastia Vukánovitevcov, čí zakladateľ bol veľký župan Vukan. Okolo roku 1165 byzantský cisár zhodil dynastiu Vukánovitevcov v Raške. Za veľkého župana bol postavený Tichomír a Tichomír vládol so svojimi bratmi. Jeden z nich bol Stefan Nemanja. Znamená, pred Raškou sa otvárala veľká slávna epocha. Týmto aj končíme dnešnú vyučovaciu jednotku. Pozdravujem vás do nasledovnej hodiny. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.